Najstarší včelár v okrese Martin, 94-ročný pán Miloš Pacela, sa venuje včelárstvu a svoj včelín má v blízkosti rodinných domov v Podradí takmer 60 rokov. Za ten čas sa s vyčíňaním medvedia hniedeho nestretol až do uplynulého týždňa, keď šelma našich hôr poškodila jeho včelín a zničila úle za to obdobie ten medved nikdy nebol tu na, u nás v tejto záhrade, ale sem sa dostal prvýkrát od toho 64. roku. Tu na nikdy nebol len teraz v poslednej dobe. Tu na je to 50 metrov týmto smerom od môjho domu, 50 metrov týmto smerom je obecný úrad, 20 metrov za môjim chrbtom je tanečné kolo, kde teda ľudia robia zábavy a takto blízko ešte, ešte nebolo. Ten v je postavený e, rovno pod... E, momentálne dozrievajúcimi a padajúcimi orechami. V podstate ten medveď pri vyhľadovaní a doplňaní teda tej potravy pred zimou, kedy konzumoval tieto orechy, samozrejme našiel tam aj ten včelín a tomu zavoňalo pravdepodobne to bola príčina, prečo, prečo, ho rozbil a zničil teda tomuto pánovi včelstvo. Ide približne o 15-ročného jedinca s odhadovanou váhou 150 kg. V obci úradoval od 19. októbra Včelárovi a jeho krstnému synovi, ktorý mu so včelami pomáha, narobil starosti. Hrávo prekonal plot a narobil škodu. Prvý deň medveď vlastne vyhodil jeden úl, vybral s neho plasty, vyžal. Druhý úl bol hodený smerom dovnútra, rozsypaný. Tak som ho vlastne v priebehu toho druhého dňa pozbieral, Vymenil, čo bolo zničené, dal do iného úľa tie včielky, aby, aby sa mohli zase zozbierať. Nechal som otvorený letáč, oplechoval som tú stenu, popribial, aby sa tam nedostal. Druhú noc sa medveď vrátil, no včelina sa nedotkol. Zrejme mu postačovali orechy a potrava v okolí. Tretiu noc prišiel, vytrhol stenu ďalej aj s oplechovaním, vyhodil ten zvyšný úľ, do ktorého sa zbierali včielky. A ktoré som myslel, že teda ešte zachránime, ale už to sa nedalo. To všelstvo bolo zakrmené. Každé všelstvo malo, e, zobralo nám 12 kg cukru a to všetko on potom povyhazoval z toho úľa. Samca na pozemku pri včelíne zachytila fotopasca. Zásahový tým pre medvedia Hnedého hovorí, že pri škodách spôsobených šelmov sú dve možnosti, a to osadiť elektrický ohradník alebo plašičku. A plašička bola po opakovanej návšteve pripevnená na strom v blízkosti včelína. Momentálne máme voľné už len na tie plašiace zariadenia, akustické plašičky. Tieto ľuďom ponúkame. Ako zásovitý má s nimi dobré skúsenosti, v podstate v lokalitách, kde boli montované akustické plašičky, medveď lokality prestal navštevovať. Zatiaľ sa zdá, že plašička, ktorá bude medveďa odháňať minimálne do polky novembra pomohla. Otázne je, či sa ho podarí z lokality odplašiť. V tom pol novembri v podstate potom ju odinštalujeme. Tam už predpokladáme, že medvede sa nebudú, ne, ne, nebudú pohybovať v blízkosti obci a už budú hľadať miesta na zazimovanie. Podľa Mareka Vevericu medveď útočil v podhradí približne pred rokom a roztrhal susedovi pána Pacelu niekoľko jahniat. My s celou rodinou, ale paradoxne už v tejto dobe radšej ideme na výlet do Tatier, lebo tam sú tých turistov tisíce. Tam sa nebojíme medveďa. Tu sa tí ľudia s tým medveďom potýkajú Hodne často v poslednej dobe. Poprosíme aj polovníkov, aby toho medvedia nejakým spôsobom odpočili, aby sa sa nedostal, lebo to by bolo nebezpečné. Každý jedinec, ktorý sa pohybuje blízkosti intravilánov, môže predstavovať samozrejme pre miestných obyvateľov hrozbu. E, tu však treba zobrať do úvahy teda, e, známku vykazovania plachosti takéhoto jedinca. Pokiaľ by takúto známku plachosti nevykazoval, už ho považujeme za nebezpečného jedinca a s takýmto jedincom teda zásahové týmy pracujú, snažia sa ho plašiť istým spôsobom, je to podľa zákona postup a prinávratí mu tú prirodzenú plachosť. V prípade, ak by sa nám takýto jedinec nepodaril, nepodarilo s ním pracovať a tento jedinec by neustále opakovane navštevoval intravilán, tak e, takéhoto jedinca potom následne na to navrhujeme na elimináciu.